Bim, čaute, tí gogo, aj ty si pri ďalšom random vlogu. Je tu Max so mnou. Teraz sme v Rakúsku na víkend, na jeden deň oddychu a je tu karneval. A nebude to asi tradičné videjko, ale aspoň také krátke, prezentačné videjko z toho. Vám zostriham, takže nebude to klasický random vlog, ale kuknite a dajte vedieť, jak sa vám páčia ich slávnosti. Lebo podľa mňa to je super, keď sa celá dedina stredne pochope a všetci sú takí veselí. See ya! Zúmrovnosť po drážky. Ľudská, ešte nech máme na videu. Aké sú tvoje dojmy z tejto slávnosti? Super. To bolo super. Ten najväčší joint na svete. Kúkajte. Lavo pava. Ešte na svetlá to upravo listy. Aha. Akurát upustili opušťačko a ohodnil glitterom. Asi celé štepiť už nechcú naliať. Boli sme sa teraz spýtať, či Maxika pustia do policajného auta. Nech sa kúkne, ako to vyzerá v rakúskom reálnom policajnom aute. Tam Gert niekde vzadu. Jedna ešte s policajtom. A nepustili nás. Boli veľmi prísni a tam je ľudská diaľka nasrata. A Maxík. Babi, aké mám outro? Haša! Jasné. Čau. Prvý šnapsal?